som dať. Ajaj. Aha. Ale toto neviem. Čo mám tu spraviť? Možno naspäť hore. Iná miestnosť? Guys, už to začína. Počkej, si to dám viac na hlas. Česikár. Iná miestnosť. Čože? To piči. Sorry, že budem nadávať, ale ja sa fakt lákam toho. Nedá sa zažnúť. Ajaj. Tu bude dačo. Sa poviem. Going in crisis. Aha, going in circles. Aha. Že ideme v kruhoch. What the... Aha. Okej. Pozvánka. Si niečo spokladajú za čas, že vás mohol pozvať na jej svatebný obřad v sobotu 9. června do kaple svätého Lukáše ve 2 hodiny odpoledne. Zajímavé. To je nič. Že... Takto, že kapa 1, 2, 3. Tak nič. Ja ti nevím, Bohumile. What the fuck? OK, koľko už máme? 17 minút. Fú. A už máme odomknuté? Nemáme. What the fuck was that? Nula? Nie. Ja si viem. Šesť? Sátan, to je náš kamarát. Ten má všetky deti rád. Alebo? Tak ja neviem potom. Akože jak. Aha. Čiže... 9. června, čiže 9, január, február, marec, apríl, maj, jún, čiže 9, 6 a 2. Teraz si myslím. 9, 6. Tak nič. Aha. Čiže 9. června. Červenec, to je jún, júl. Lebo to je pozvánka. Aha, pôjde teoreticky, že keď tu je, že je svatebný obřad, sobotu 9. června do kaple Lukáše ve 2 hodiny odpoledne. 2 hodiny odpoledne. Aha, čiže možno 4. Nemyslím si, lebo oni majú iné hodiny. 9.6. Alebo 6 9 2. Ja neviem. Ja fakt neviem.
guys. Okej. Okej. 8, 5, aha. Nie som retard. Čiže 8, 5, 4. Uh, the past holds back, look closer. Nope. Tie dvere to neboli. Never forget. Oh. Aha. Stop it, please. Ja sa bojím, guys. I'm so fucking scared. I'm so fucking scared. Toto bude secret kniha? Tá bude otvárať všetko, nie? Tak no, nič, no. Že akože taká kniha, akože ktorá bude všetko. Wow. What the fuck? Jesus Christ. Topí. Kurva mac. Okej. Ty koks. Ešte 9 minút to musím zvládnuť. Polhodinový challenge. Please. Prachová kejsa máme v plíci. Budujem všude divná odporná havieť. What the fuck? Takže toto je všetko o krysách. Wow. Okej, mne behajú zimomriavky po chrbte. Studený mráz, bro. Ja sa neviem ohľadať proste, ja poviem iba hore. Alebo? Krysa? Oh, what the fuck? Aha. Ja dostanem infarkt, bros. Aha. OK. Čiže to idem dať to naspäť. Ideš v kruhoch. LOL. Dve tváře. Damson. Ja sa neviem pozerať tam na tie kurva mac. Ja som vedel, že sa neviem Bendy Plies. Oh damn. Oh. Čiže nejakú... I'm not that round. Keby nájdem tak, že u seba takto leže dajaku. Však vy víte, čo by nasledovalo. Hrali by sme lolko. Ne, kapa. Hrali by sme CS-ko. What? Krysalina blbá. Oh, what the hell. Počkaj. Do piče! Okay.
Koľko ešte? 5 minút. Ľudia, ja dám presne pol hodinu a ja mám dosť. Toto pôjde na YouTube, čiže hi YouTube. Díky, že sa na mne smejete, aký som dosratý. A ďalšia miestnosť. A ďalší scare. Proste ani neviem jak a proste scare jak shit. A to nebudem sa ohliadať. Ideme ďalej. Ja to robím pre vás diváci. Divné zvuky. Hello. It's about time for us to talk, don't you think? I Mm. mean, I've seen you in my house so many times, and yet I could never find the courage to face you directly. Not until now. Ups. Tak. Môj milý, ja idem doľava, ja som ľavák. Asi to nebude moc. Dvere sa zavreli samozrejme. Klasika. Toto bude taký scare. Aha, to je toto. Aha. To je tak... Bože. To je tá kuchyňa, kde sme boli na začiatku. Ak si pamätáte takto. Oh. A však ideme naspäť. Samozrejme. A nie. Takže musíme nájsť kľúč? Alebo čo? Musíme nájsť. What the fuck? Už môžem? Nie. Guys, dajte mi nožík. Ja ju tak prebodnem, že sa doserie. Oni tie jablka černali. Nie. Ja tam nejdem. Je 28 minút, ja mám dosť, chlapci. Ja mám dosť. Dostali ste ma. Spadky do menu. Fuck you. Čiže na Leozofir dneska to je všetko. Čiže vypnem stream, aby som si mohol stiahnuť oný a viete čo? Záznam a dám to na YouTube. A znova spustím stream a dáme si také CS-ko alebo